Staviate alebo plánujete stavať dom? Na toto si dajte pri výbere strechy pozor. Ak nechcete, aby ste narušili statiku domu, tak nekupujte krov a strechu len na základe ceny. Pretože, keď zistíte, že drevo nie je certifikované, je už neskoro. Keď montáž nesedí so statikou a strecha začína pracovať, je už neskoro. A preto u nás v kvalite nerobíme žiadne kompromisy. A náš proces je skalpevný. Máme presné zameranie a dáme vám statickú dokumentáciu. Pracujeme výhradne s certifikovaným rezivom označením C24. Máme CNC stroje a opracovanie je na milimeter presné a spoje s kovovými platňami a prelisovanými hrotmi. Získajte záruku zhody návrhu s realitou. A samozrejme, máte od nás v prípade potreby záručný aj pozaručný servis. Prosím, vyvarujte sa nesprávnemu rozhodnutiu, aby ste nemuseli platiť na dvakrát. Za opravy, za prepočty, za nové drevo, za nový krov. Len preto, že na začiatku ste si vybrali len podľa ceny. Máme stovky spokojných zákazníkov po celom východnom Slovensku. Skontaktujte sa s nami a dajte nám šancu ukázať, ako vyzerá dostupná svetová kvalita. Na váš dopyt odpovieme už s prvotnou cenovou ponukou na mieru do 48 hodín. Kliknite na tlačidlo nižšie a vyplňte krátky formulár na našom webe. Tešíme sa na vás.